Ako si sa dozvedela o súťaži z valu hliadkov a prečo si sa rozhodla zapojiť aj ty? No tak ja som sa vlastne o nej nedozvedela, bola to úplne náhoda, keď som išla po Prešove. Tam som ich stretla prvýkrát, ale rezignovala som, absolútne som sa nechcela fotiť. Nie som ten typ, ktorý sa zapája do súťaží. A potom to bolo v Sabinove a tam som sa o tom nejak dozvedela, tam som tiež rezignovala a nakoniec som sa odfotila vlastne len zo srandy. Super, oplatilo sa. Ako si potom zbierala lajky? Mal si nejakú špeciálnu taktiku? Nie, vôbec. Vlastne ja som ich zbierala len tak, že som písala svojim kamarátom, aby písali svojim kamarátom a to bolo všetko. Nikoho som tak akože veľmi neotravovala s tým. Brala som to fakt ako len takú srandu, chcela som vyhrať, ale nebrala som to ako keby išlo o život. Super, tak si to podarilo. No a potom ako si reagovala, keď si sa dozvedela, že si práve ty výherkyňou? No to si ani nepamätám, lebo viem, že ten posledný týždeň som to veľmi sledovala, tak som už ten posledný týždeň tušila, že asi to vyhrajem, ale ako som, tak určite som sa potešila, ale či to bolo nejaké také úplne, že som išla do Kovin, asi nie. Vyhrala si vlastne poukaz na vodický kurz, ale vlastne ty už študuješ u nás tento kurz. Ako sa ti páči u nás na kurze? Páči sa mi tu veľmi, sú to strašne super ľudia, veľmi dobrý kolektív. Aj vyučujúci, aj partia, ktoré sme sa stretli, takže všetko je super. Takže by si odporúčala ľuďom? Áno, určite. A čo by si odkázala ľuďom, ktorí váhajú zapojiť sa do súťaží s válkou? Ako ja, ktorí váhajú, tak asi, že zapojte sa, lebo sa oplatí. Vlastne ja som za to nič nedala, čiže niečo som získala, takže určite